Tak teda, čo ste páči, že tu je meď chúlo! A ja vás vítam pri našej ďalšej novej recenzii. Neuveríte mi, čo sa stalo. Nestalo sa nič. Ale nie, fajčiči. Stali sa takéto vecičky, že Tuareg Šiša mi poslala zo pár veľa vecí na recenziu. Takže budeme mať na čo natáčať a nebudem musieť vymýšľať také sprosté nápady, ako sú proste témy od veci, témy od vodnej fajky, čo je, you know, piece of shit. Takže fajčiči, začneme takto. Dneska tu bude recenzia na Nanosmoke Cube vodnú fajku. Pecka. Uvidíme, jak sa to bude vyvíjať, jak sa to vyvinie. Pes tu chodí, more jak oni. Taká teplá raketa. No fajčiči, takto vám chcem povedať. Ľudia, pozdravovačky, lajčíky. Takže, Lukáš Franko, pozdravujem ťa. OK, už po tisíci... Po tisíckrát už dávam like, ak ma nepozdravíš, tak ti zablokujem cesto žiadny tam. OK. Ak ma nepozdravíš, tak ti opuchnú vajcia. Adam Santa, pozdravujem. Pozdravujem a ešte pozdravuje. David Šimko. Pozdravujem. No dobre, fajčiči, ešte Norbert Šandora, ešte koho tu máme? Adam Bango. Takže, fajčiči, začneme. Nanosmoke Cube. Fajčiči, táto vodná fajka pochádza z Ruska. Vlastne, áno, pochádza z Ruska. A čo vám ja o nej poviem? Takto, keď vám prvýkrát príde domov, ak by ste si ju náhodou objednávali. Je dosť drahá, ale uvidím, či sa za tú cenu oplatí. Takže, príde vám to nejako takto. Takže, ja keď som to uvidel, tak poviem, balenie... Carton paper, na tom vytlačené Nanosmoke, z 10 bodov minus 5. No nevadí, to balenie má také, hej, otvoríš to. Čo sa balenia týka, ja keď som to otvoril, viete, čo mi vyrazilo dých? Že totálne, že čo sa mi na tom najviac mega, že páči. Bublinková fólia. Oh yeah! No, fajčiči, vodná fajka vyzerá nejako takto. Hops. Korunka nám už aj vypadla. Toto je samotná vodná fajka. Vyzerá takto. Tuto, vidíte túto ďuru tuto? Vidíte tam tú ďuru? Tá ďura tam je na to, aby ste tam vedeli dať ledkové toto svietidlo. Viete, čo to je ten oný tu, čo bliká všetko, viete? Je vyrobená z dosť hrubého plexiskla, čo podľa mňa nemáte šancu nejako veľmi rozbiť. Preto by som ju zaradil medzi takéto cestovné vodné fajky radšej, pretože toto, však sa pozri na to, ľahké to je. Toto podľa mňa v pohode vieš nosiť tam, kam chceš. Rusi si dali záleže. Zaujímavé to je, vyzerá. Spätný ventil je spravený takto, že tu má takúto blanu. Čítal som aj o tom, že aj keď sa veľmi snažíš a fúkneš do nej, že vyfúkneš dým, ako stade to myslím, z tejto blany, že není šanca, aby si vyfúkol vodu von. Toto písali. No ja to skúšať nejdem, lebo pri mojom šťastí tá voda vyšplechne, takže to ja skúšať radšej ne. Máme tu vývod na hadicu, vlastne tuto dostanete aj taký adaptér. Najlepšie je na tomto, že keď si kúpite jednu, si aj vodná fajka príde tak, že je bez hadice. Takže doporučujem objednať k nej hadicu a fajčiči. Najlepšie je na tom, keď objednáte silikónovú hadicu. Na silikónovej hadici máte ešte ten taký adaptér, ktorý sa v pohode zmestí sem. A čo je na tom ešte zaujímavé, že dostanete takúto silikónovú korunku, takúto mini, ktorá má vlastne aj túto ako down stem. Takže keď to položíte tam, dajte tam vodu tak, aby to bolo aspoň 2 cm oné pod vodou, táto hovedinka tuto, tak vám to bude pekne žblokotať a najlepšie na tom je, že na toto vyjde aj Calodontus, aj Oduman Ignis, takže sa nemusíte báť, že si páva, keď objednám vodnú fajku, že vám oné, že budete mať malý Oduman Ignis na to, alebo že bude veľký. Aká môže byť tá vodná fajka veľká? Takto, dajme tomu ako môj penis, takto. Takže fajčiči, napustíme vodu, naplníme korunku, dáme rozpaľovať uhlíky a testneme to, čo to vlastne je. Few inches later, day 2, day 3, day 4, a few moments later. No fajčiči, vodná fajka je už konečne pripravená, pripravoval som ju nejaké 3, 4, 5, 6, 7, 8 hodiniek. Obtiažnosť naplnenia tejto korunky je dosť plitká. Treba si dať pozor na to, aby sa Oduman Ignis veľmi nepritlačil o tabači. Lebo keď do toho budeš dávať ten Oduman Ignis, tak do toho silikónu musíš trošku tak napasovať ten Ignis do korunky. Musíš ho tak pomojkať, že
A len tak ti potom do toho vojde, chápeš to? OK, toto je za nami. Korunka je z takého dobrého silikónu, z takého dobrého tvrdého silikónu. Takže toho sa vypadne musíte. By the way, fajčiči, rozmýšľal som na tom, že cipana, jaká je toto technológia, jak to môže fungovať, keď vidíš toto, tuto není voda. Tuto už je voda. Takže skade tam prechádza ten vzduch vlastne, skade tam bude prechádzať ten dym. Prišiel som na to, fajčiči, že tuto tento v strede, tento, čo je tuto akože spoj, je taký, že je nechané, čo je nejaký milimeter. Nejaký milimeter je tam nechaný, takže áno, funguje to v podstate takisto ako každá iná vodná fajka, takže jo. Cestovná vodná fajka to v tomto prípade je taká 70% na 60%. Výhoda toho je to, že ju ľahko vieš zabaliť, hadicu môžeš do tohto točiť kľudne, zoberieš si ju so sebou. Problém je jediný, keď ju budeš dávať na nejakú zem alebo na nejakú onu, daj ju prosím ťa rovno, lebo keď sa už trošku nahne a prejde ti voda sem, tak nebudeš ťahať dym, ale vodu. OK. No, pozrime sa na to, čo to dá. Tvorek Šiša mi poslal aj takúto peknú hadičku. Poslal mi ešte veľa takýchto pekných hadičiek. Sú tam aj nové od Umal koncovky. Takže bude aj na to recenzia, na to si dávajte pozor. Oh my god! Mega, ťak je mega. Dal som tam nejaké citroniky, nejaké pomaráčiky, matali a to tam na krajala. Hlas má pekný. Ťah má strašne ľahký má ťah. No skúsme ten spätný ventil. Zaujímavé, veľmi sa mi to páči. Z toho pohľadu, že to vyzerá tak futuristicky. Výrobná cena nejakých 5 eur, predaj na 120, ale to nevadí, lebo to vyzerá futuristicky. Ja vám musím povedať, mne sa páči. Čeknite toto, že keď vyfúknete ten dym, ľahko sa z toho vyfúkuje, ten spätný ventil je po píči, to je brutálne. A čeknite, keď potiahnete, ako sa naplní najprv dym na tejto strane a potom na tejto. Ale cítim, ani sa neprehrieva. Takže nemáte ani šancu, že by sa vám aj voda prehriala. Good! Páči sa mi. Čekni. A sleduj tento štýl. Keď potiahnem, dym sa naplní najprv tu a tu sa spraví ako keby nejaký taký malý vír. Čekni to. Je to mega. Dým sa dá spraviť taký ako z každej inej vodnej fajky, takže len toľko vravím 7 bodov. OK, fajčiči, toto video bolo sponzorované by tuarekshisha.com. Jo. Takže link bude v popise. A fajčiči, očekujte tú stránku, ale nie teraz nie preto, že teraz reklama, blablabla. Očekujte tú stránku, majú tam brutálne vodnice Amy Deluxe, čo sú akože top, vyzerajú veľmi pekne. Odumám vodnice tam majú M5-ky, majú tam aj M5-ku Z-ku Junior, tú maličku, čo som mal ja veľkú M5-ku, tak majú malú. Čeknite to, fakt zdravé mami, čeknite to. Toto bolo na dneska všetko, ja vám veľmi pekne ďakujem za sliadnutie. Vodná fajka funguje tak, ako má, takže it's okay. Takže fajčiči, please like, subscribe and peace!